Je posledný májový pondelok a my máme pripravené najnovšie správy. Vitajte pri obrazovkách. Ministerka stavebníctva Zorana Michajlovičová vyhlásila, že je hrdá na to, že sa ukončil koridor 10 a dodala, že za realizáciou pevne stojí práca tohto ministerstva a jej osobne. Keď som sa dostala na čelo tohto rezortu, infraštruktúra bola hlavnou témou vtipkovania. Hovorilo sa o tom, či je niečo skončené v stanovenej lehote alebo nie. Boli to výsledky práce mojich predchodcov. Maximálne som sa snažila to zmeniť, uviedla Michajlovičová v interviu pre Politiku. Dodala, že verejnosť chcela presvedčiť o tom, že je infraštruktúra dôležitá rovnako ako polícia, vojsko či ktorýkoľvek iný rezort. Podľa jej slov je práve tento úsek možno aj najvýznamnejší, keďže rozvíja hospodárstvo, spája ľudí v krajine a so svetom a spoločnostiam umožňuje podnikať. Príslušníci ministerstva vnútra z Nového Sadu zatkli G.J. z dôvodu podozrenia, že 24. mája zavraždil manželku a jej rodičov. Je podozrivý z toho, že v piatok ráno kladivom zabil manželku M.J. a jej rodičov v rodičovskom dome na Telepe v Novom Sade. G.J. utiekol z miesta činu a po trojdňovom pátraní, do ktorého sa zapojila novosadská polícia aj s helikoptérou, sa im podarilo prísť na stopu podozrivého páchateľa. Zadržali ho na 48 hodín na príkaz prokurátora, ktorý hneď podal trestné oznámenie z dôvodu trojnásobnej vraždy. 40. zasadnutie obecného zastupiteľstva Stará Pazova sa bude konať zajtra vo Veľkej sále Bielej budovy v Starej Pazove so začiatkom o 10. hodine. Na programe bude 12 bodov, medzi inými napríklad rokovanie o návrhu na zmenu rozpočtu na rok 2019, rokovanie o zmenách a doplneniach programu práce s finančným plánom verejnokomunálneho podniku Vodovod a kanalizácia a verejného podniku Toplana. Na pretras príde aj správa o činnosti a finančná správa miestnych spoločenstiev Krnešev, Staré Bánovce a Stará Pazova za minulý rok a taktiež správy Červeného kríža, turistické organizácie a Domu zdravia. A lokálni odborári budú preberať aj analýzu zdravotného stavu obyvateľstva za rok 2018 a tiež návrh rozhodnutia o vzdelávaní Rady zdravia. Od začiatku mája v obci Stará Pazova je v platnosti nové rozhodnutie o taxislužbe, ktoré určuje bližšie podmienky vykonávania tohto druhu taxislužby, ďalšie charakteristiky a označenie taxivozidiel. V tomto období prebieha udeľovanie strešných označení, ktoré musí každý taxikár nainštalovať na auto. Z inšpekčného oddelenia vyhlásili, že tí taxikári, ktorí budú vykonávať prevoz cestujúcich bez strešného označenia, budú pokutovaní. V našej obci môže túto prácu vykonávať 45 taxikárov, a momentálne sú registrovaní 42. Udelením cien a vyhlásením troch najlepších predstavení, ktoré sa zúčastnia republikovej prehliadky v Kule, sa v sobotu v Starej Pazove skončil 56. festival ochotníckych divadiel Vojvodiny. Predstavenie Slečna Júlia v prevedení Ochotníkov z Kuly vyhlásili za najlepšie, získalo teda prvú cenu. Režisérovi tejto inscenácie Fuadovi Tabučičovi sa dostalo aj ocenenie za najlepšiu réžiu. Na druhom mieste je ochotnícke divadlo Stevana Sremca z Crvenky s predstavením Náhodná smrť jedného anarchistu. Tretie miesto obsadilo predstavenie Bál upírov zo Šídu. Zo staropazovského súboru bola za herecký výkon pochvalným uznaním odmenená Marína Havranová. Festival zatvoril Vladimír Kerkes, riaditeľ strediska kultúry a na počesť odmenených žiaci staropazovského gymnázia Branka Radičeviča zahrali predstavenie Pogledaj dom svoj andele. Aj keď bol víkend, v nedeľu 26. mája Staropazovská základná škola Hrdinu Janka Čmelíka bola otvorená a plná nielen žiakov, ale aj dospelých. Po 7 rokoch sa v tejto budove opäť organizovala republiková súťaž zo slovenského jazyka, určená pre tých najúspešnejších siedmakov a úosmakov z celej Vojvodiny. Súťaž ráno o 9. hodine otvorili riaditeľ školy Janko Havran, predsednička Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová a predseda výboru pre vzdelávanie Ján Kolárik, ktorí sa krátko prihovorili, privítali prítomných a vyzdvihli úspech všetkých žiakov, ktorí sa na toto najvyššie kolo súťaže dostali.
Tentoraz je rozhodnuté, aby to bolo v Starej Pazove na základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, ako čo bolo aj pred 7 rokami. Znamená, striedajú sa školy, ktoré organizujú tieto republikové súťaže. Organizátorom pravda je základná škola zo Starej Pazovi a národnostná rada. Bolo najprv 41 žiak, ktorí získali vôbec možnosť sa podľa pravidiel sa zúčastniť tejto republikovej súťaži. To sú všetci žiaci, ktorí na medziobecných súťažiach alebo oblastných obsadili, vlastne získali 14 a viac bodov od možných 20. Na mena takých sme mali 41 žiaka. Jeden žiak má záväzky na nejakej inej súťaži, takže zostalo 40 a vidíme, že dnes jeden žiak neprišiel. Po krátkom uvítacom programe sa 39 súťažiacich presunulo do školskej telocvične, kde po jasnej inštruktáži mali 90 minút na riešenie testu z jazyka slovenského. Išlo o preverenie vedomostí, ktoré získali počas bežného školského roka. 5 kolegyň sme, my, ktoré sme boli aj pri vypracovaní testov, tak testy aj posudzujeme, oprávame a potom konzultujeme sa medzi sebou aj pri tom oprávaní, lebo viete, predsa je to slovenčina, to nie je matematika, tu nie je, keď ide o niektoré úlohy, tak je to jasné, a podstatné meno, podstatné meno, ale sú aj také veci, keď tu prichádzajú do úvahy nejaké synonyma alebo voľačo, potom sa konsultujeme o tom, rozprávame sa, preto nám aj dlhšie trvá to oprávanie. Po vypracovaní testu mali žiaci pripravený spoločný program, a to obed a návštevu moderného futbalového domu. Za ten čas 5-člená komisia zo slovakistickej vojvodinskej spoločnosti testy kontrolovala a vyhodnotila. V kategórii 7 ročníkov tretie miesto získal Michail Kotváš z Padiny, druhé miesto Andrej Trnovský z Padiny a o prvé miesto sa podelili dvaja siedmaci, spolužiaci Zaradáča Peter Bagľaš a Miroslav Zvara. S úsmakou sa na treťom mieste umiestnila Mariana Mikuľová z Aradáča, druhé miesto patrí Vladimírovi Gabrielovi Lovásovi z Aradáča a prvou je Ema Pudelková z Padiny. Nebola tréma, pripravovala ma moja triedná pani učiteľka slovenčiny Vesna Kameňová. Bola tam gramatika, slovné druhy, nebolo to až také náročné. V podstate ľahký test. Odmenení získali diplomy a vecné ceny od Matice Slovenskej, Národnostnej rady a Základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a tiež výlet v lete na Slovensko na Donovaly, ktorý darovalo Ministerstvo školstva Slovenskej republiky. Žiačky Staropazovského gymnázia Branka Radičeviča sa po tretíkrát stali víťazkami Srbska v školskom volejbale. Zlato si vybojovali na republikovej súťaži v športovom kempe Karataš v Kladove, ktorá sa konala v dňoch 23. až 25. mája. Najprv vyhrali nad Kladovom a Smederevom, v polofinále zvíťazili nad Novým Sadom a vo finále sa započili v súboji s ďalšou školou z Nového Sadu. Staropazovčanky viedol tréner, profesor telesnej výchovy Miroslav Markovič. V útorok očakávame premenlivé počasie, ráno slabý dážď a oblačno, popoludní by sa malo ukázať už aj slnko. Mierny vietor priamo z juhu a denné teploty v rozmedzi od 18 do 26 stupňov. Toľko zo spravodajského bloku na dnes. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia aj zajtra.